Takže čaute, ja si to pri novom videu. Dnes sme tu z unboxingu na zbraň Diatron. Sorry, že nebolo odbaľovanie z krabice, ale je to Matúšová zbraň. Pozdrav. Ahoj. Ukáž sa tu, aspoň s rukou. Dobre. Takže je to zbraň Vortexová, ako tu je vidno napísané Vortex Diatron. Takže táto tu zbraň je čisto len taký veľký bielý kus plastu. Sú tu dva odtieni sivej, taká tmavá sivá a svetla sivá a spredu oranžové. Táto tu Vortexová zbraň je jednou vecou výnimočná, že dokáže strieľať 2 disky Vortex naraz. V zbrani dostanete takýchto tu 10 čierno-bielých Vortex diskov. 10. Takže táto tu zbraň má jednu taktickú lištu a je tu aj také prichytenie pažby. Čiže si môžeme opäť pažbu. Táto tu zbraň má také krkolomné nabíjanie, že do boku. Táto tu zbraň je nevýhodou pre jeden druh ľudí a to sú ľaváci. Ja som ľavák, takže pre mňa je to nevýhoda. Mne by bolo lepšie takto tu nabíjať. Ale musím takto. Dobre, táto tu zbraň sa dá kúpiť v dračiku za 15 €, čo som hľadal. Tu máte takéto, neviem, také, na otváranie zásobníku, keď to tlačíte, vysunie sa, tu máte 10 Nerf Vortex diskov. Zaklapnete, takto sa tu nabije, zatvorí, vystrelí. Dobre, nabijeme. A keď sa vám zasekne náboj, tak toto tak posuniete a vám vypadnú. Čiže nabijem a to tak posuniem a oni vypadnú. A keby ste tam mali jeden náboj, no tak vám nepôjde vystreliť a toto potiahnete a vám vypadne ten náboj. Čiže to je celkom dobré, keď sa aj zasekne a niečo. Čiže máte, dáte dnu. 8 diskov tam ide v pôde, iba len tie posledné 2 sa tam musia narvať, ale mne to ide ľahko. Máne, chytím, nabijem, mám. Takže vrneme sa na streľbu, Matúš, strieľaš. Dobre, takže toto musíme dole. Dobre, poď. Bude sa strieľať tam do oného. Zo vzdialenosti 12 metrov. Takže môžeš. Môžem strieľať? Počkaj. Môžeš. Dobre. Pí. Tie disky potom už po vzdialenosti idú trochu dole, čiže je to trošku nepresné na vzdialenosť. Teraz máš posledný výstrel. Teraz mám posledné 2. No to bolo dohora, tak som to nezaregistroval. Takže tu sú disky. Použil som zelené, lebo Matúš si tu preslil len tie 2 originál biele disky. Kde je? Neviem, kde sa tu je. Tie originál 2. Ostatné som použil obyčajne zelené. Ten druhý, neviem kde je. Ten bielo-čierny. Takže toto by bolo z tohoto videa všetko. Nezabudnite dať like, koment, odber a